V minulosti dve, v súčasnosti jedna škola. Rozprávam o základnej škole v obci Hodruša Hámre. A príznačne teda je koniec školského roku, tak ma bude zaujímať aj, čím žila táto škola v tejto obci a čím žije v súčasnosti. A samozrejme ma bude zaujímať aj aktuálny a budúci školský rok. Takže najprv len také možno štatistické veci pre orientáciu, ako a koľko chodí do tejto školy v súčasnosti žiakov, respektíve chodilo, lebo tak už sú prázdniny. Tak momentálne na škole máme 130 žiakov, ktorí sú priamo fyzicky prítomní. 6 žiakov nám plní povinnú školskú dochádzku v zahraničí, takže v podstate 130 žiakov. Máme 9 plne organizovaných tried v každom ročníku, teda máme po jednej triede. No a samozrejme to podstatné, čo je také signifikantné pre našu školu, že sa snažíme teda žiakov vzdelávať inkluzívne, takže je to škola, ktorá vlastne má snahu vzdelávať žiakov, ktorí majú špeciálne vzdelávacie potreby. Na to kladieme dôraz. Mm-hmm. No, keď som na začiatku povedal, že bola kedy dve školy, teda boli prvá a druhá základná škola v Hodruši Hámroch, v súčasnosti teda je len táto jedna a je tu vyše 100 žiakov. Postačujú vám tieto priestory? Ako mestíte sa? Ako som nastúpil vlastne na pozíciu riaditeľa, tak to priestorové rozdelenie, respektíve dispozícia školy je naozaj mierne poddimenzovaná. Pre naše potreby to postačuje, ale naozaj častokrát na hrane. Triedy v podstate sú tvorené aj bytmi, ktoré teda vznikli po rekonštrukcii školy, sa premenili teda na triedy. Tie triedy sú naozaj také menšie. Umiestňujeme do nich žiakov tried, ktorí majú teda menší počet, ale čo naozaj je teda výzva do budúcna je vybudovanie priestorov pre odborné učebne, z ktorých máme v podstate len jednu jedinú, tú, ktoré sa teraz nachádzame, a je to učebňa informatiky. Takže popasovať sa s úlohou, ako tak povediac trošku nafúknúť školu, je naozaj veľká výzva, ale máme plány aj projekty v spolupráci so zriaďovateľom. Pokiaľ sa podarí, tak obec vybuduje veľkú telocvičňu alebo nejaké kryté športovisko, buď s prostriedkou plánu obnovy, alebo proste hľadáme spôsoby výzvy, ako to zafinancovať, a vlastne telesná výchova by sa mohla potom presunúť do takýchto priestorov a priestory telocvične, ktoré je naozaj v podstate veľmi maličká, by sa mohli pretvoriť, prebudovať na priestory pre väčšie triedy, prípadne pre odborné učebne. Takže plány, vízie sú, ale naozaj doslova tú školu musíme trochu nafúknuť. Mm-hmm. O akých odborných učebniach, lebo mne teraz napadá jedine nejaké technické práce a takéto napríklad, veci? Napríklad dielne, samozrejme, napríklad dielne, ale laboratória, fyzikálne, chemické laboratórium, učebňa biológie, toto sú odborné učebne, ktoré na školách bežne bývajú. U nás to všetko riešime prostredníctvom mobilných vyučovacích pomôcok, čiže učiteľ chémie musí si naozaj niesť nejakú výbavu priamo do triedy, kde to tam rozloží, potom to zloží. Snažíme sa to samozrejme spraviť tak kvalitne, ako sa len dá, ale je to veľká záťaž pre toho učiteľa z týchto predmetov, ktoré si doslova vyžadujú nejaký iný typ vyučovacej hodiny, keď sú laboratórne cvičenia, laboratórne práce. Naozaj tá odborná učebňa by výrazne pomohla a zlepšila tú kvalitu vyučovania. Jasné. No ja ako poznám tento areál, tak teraz začínam tuho rozmýšľať, kde chcete stavať tú veľkú telocvičňu? V priestoroch kúpaliska. Aha, čiže nie priamo tu v areáli školy? Nie priamo tu v areáli, bohužiaľ nie. Samozrejme, tu tie možnosti sú naozaj veľmi, veľmi obmedzené. Ale vravím, že snažíme sa v spolupráci so zriaďovateľom využiť priestory, ktoré sú tu blízko. Nie je to úplne neštandardná vec, že žiaci iných škôl takisto
ten problém s telocvičňami je naozaj veľký a to využívanie iných športovísk, iných priestorov mimo školy je na Slovensku pomerne bežné. Je to v podstate, no môžem povedať, pre nezainteresovaných za potokom. Za potokom tá, kúsok, ten priestor presne, áno, tak, toho áno. bývalého kúpaliska v Hodruši a tam teda plánujete. Dobre, ja by som zostal ešte pri, keď už sme pri telocvični a pri športe a tak ďalej, tak hneď povedzme, keďže máte len v úvodzovkách malú telocvičňu, máte aj nejakých športovcov, teda narážam na nejaké úspechy, čo sa týka... Áno, napriek tomu, že máme len malú telocvičňu a napriek tomu, že momentálne naša jediná učiteľka telesnej výchovy, ktorá teda má odborne, zastrešuje tento predmet na materskej dovolenke, tak úspešne ju zastupuje pani učiteľka magistra Prcúchová, ktorá teda si zobrala pod krídla telesnú výchovu na druhom stupni a musím povedať, že naozaj máme aj pekné úspechy. Mali sme dievčatá, chlapcov, volejbalistov na minivolejbale, tam boli druhé miesto dievčatá, tretie miesto chlapci. Máme futbalistov v McDonald Cup, sme mali futbalistov na druhom mieste a vlastne napriek tomu, že teda tie možnosti máme obmedzené, snažíme sa aktívne zapájať do všetkých športových súťaží, ktoré v regióne sú, či sú to atletické hry, či je to olympijský odznak všestrannosti v Banskej Bystrici, stolný tenis, floorball, naozaj síce v skromných podmienkach, ale myslím si, že s odsťou ponúkame široké spektrum športového vyžitia našim žiakom. Dobre, tak zostaňme ešte pri tých úspechoch a hneď sa teda pochváľaj s tými ostatnými rôznymi olympiádami a fyzikálnymi a áno, literárnymi. Samozrejme, pôsobíme aj v tomto vzdelávacom poli, tak ako nám to možnosti umožňujú, takže takisto sa nám v tomto školskom roku podarilo niekoľko pekných úspechov, napríklad taký najvýznamnejší je úspech nášho žiaka Patrika Hopana, ktorý sa umiestnil v krajskom kole geografickej olympiády na veľmi peknom treťom mieste, pričom postupoval z druhého miesta, z okresného kola. To je naozaj veľmi, veľmi pekný výsledok. Ďalej máme v olympiáde z anglického jazyka úspešného riešiteľa Radka Buzalku. Ďalej sa mnoho žiakov zapojilo do anglickej jazykovej súťaže English Star, kde takisto je mnoho úspešných riešiteľov tejto súťaže. Je to samozrejme hlavne vďaka pánovi učiteľovi anglického jazyka, ktorý teda je tu nový, ale začal veľmi aktívne pracovať so žiakmi a vďaka teda pánovi magistrovi Jankovi Lukáčovi ten jazyk, myslím si, že naozaj na škole rastie, čo teda určite podporujeme a tešíme sa z toho. Veľmi zaujímavým projektom, ktorý beží na našej škole a je to vlastne súťažný projekt, je to podpora 3D modelovania a 3D tlače. Jednou z prvých vecí, ktoré som tu zakúpil na škole ako riaditeľ, keď som nastúpil, bola 3D tlačiareň. A vlastne 3D tlač považujem za mimoriadne zaujímavú pre žiakov. Z hľadiska nie len informatického, ale aj z hľadiska matematiky, technickej výchovy, priestorovej predstavivosti, proste tá 3D tlač má obrovský potenciál vo vzdelávaní. A zaujímavým bola teda spolupráca so strednou odbornou školou v Žarnovici, ktorá takisto zdieľa nadšenie pre 3D tlač. A v rámci toho vymyslela projekt, v ktorom v spolupráci s ich partnermi na vybrané školy v regióne dodali 3D tlačiarne, v podstate úplne zadarmo, s tým, že školy, ktoré teda sa tohto projektu a súťaže zúčastnia, vyšlo nejakých pedagogov, ktorí sa zaučia vlastne v problematike 3D tlače. Ja som osobne sa zúčastnil tohto projektu.
a tohto vzdelávania a ďalej vytvoria súťažné týmy, ktoré budú na základe nejakých zadaní tvoriť 3D modely pomocou a podľa technických výkresov. Takže naozaj je to veľmi zaujímavá súťaž, aj zaujímavý projekt, za čo teda naozaj by som rád pánu riaditeľovi Marekovi Rybárovi poďakoval za túto skvelú aktivitu a teda naozaj aj medzi žiakmi je veľký záujem o to 3D modelovanie a som rád, že na našej škole to môžeme podporovať aj s dôstojným vybavením. Veľmi pekné miesto dosiahla aj žiačka 9. ročníka Monika Uramová v okresnom kole olympiády zo slovenského jazyka, kde obsadila 3. miesto a náš recitátor aj vlastne moderátor našej školskej televízie, ktorý teda aktívne pracuje s jazykom, dosiahol veľmi pekné umiestnenie v Hviezdoslavovom Kubíne, kde obsadil 2. miesto v okresnom kole Hviezdoslavovho Kubína. Dobre, takisto zostanem, už keď si to načal, minulý rok, teda alebo pred vyše rokom, sme aj my boli pri tom, keď ste teda kvázi otvárali alebo zakladali tú školskú televíziu, tak hneď sa spýtam, ako sa vám darí skoro po roku, ako vyrábate, koľko ste toho spravili, koľko máte kameramanov, redaktorov a tak ďalej. Samozrejme, úprimne ma to zaujíma. Asi. No, snažíme sa pracovať s tým, čo máme. Treba povedať, že táto práca, a to patrí poklona aj tebe, je naozaj náročná a na prvý pohľad to vyzerá veľmi tak ľahko, ale vyzerá to veľmi ľahko pre tých, ktorí to vedia. A naučiť sa dopracovať sa k tým zručnostiam kameramanským, strihačským, ale aj moderátorským, scenaristickým, keď si to vlastne žiaci musia ohmatať až na špik kosti, je naozaj ťažká práca. A keďže školská televízia u nás je voľnočasová aktivita, je to naozaj čiste na dobrovoľnosti detí. Máme zatiaľ iba jeden tým, ktorý tvoria vlastne žiaci 6. ročníka, ktorí teda vytrvali v našej školskej televízii. Samozrejme, mnohí prišli, skúsili si, ale vzhľadom na to, že nedá sa to robiť, ako tak povediac, na pol plynu, tak mnohí aj najmä teda z časových dôvodov túto aktivitu navštivujú naozaj len sporadicky, ale ten tím, vlastne kameraman, strihač a jeden moderátor, redaktor vlastne je na škole prítomný. Mapujeme vlastne všetky podujatia, máme YouTube kanál, na ktorý sa dá dostať vlastne zo stránky našej školy, takže tam si kliknite, momentálne máme rozrobenú reláciu ku Dňu Matiek, ktorý sme teda robili program, ku Dňu Zeme, všetko, čo sa takto na škole udeje, snažíme sa dokumentovať, no a keďže ja ako patron tejto televízie som naozaj veľmi zanepráznený riaditeľskými povinnosťami, tak veľa tej práce musia absolvovať žiaci, tak povediať, sami, z lásky k tomu, čo robia. A niekedy to aj trošku dlhšie trvá, ale dôležité je, že pracujú s tou témou a ja si myslím, že je dôležité, aby deti mohli pracovať aj s niečím takýmto, čo možno niekedy v budúcnosti ich aj bude živiť. Tak dneska už sú samozrejmosťou youtuberi teda na domácej platforme, že si kúpia kamerku alebo na obyčajný mobil a pri najlepšom externý mikrofón a podobne a vyrábajú si vlastné, takže to je asi budúcnosť práve takéto mládeže. Dobre, aby sme sa odpútali vyslovene od tohoto, je tu koniec školského roku, tak ako ste zvládli tento školský rok? Pýtam sa možno aj na to pedagogické, koľkých ste vyhodili, koľkých ste prijali behom roka. No a samozrejme bude ma zaujímať budúci školský rok, teda koľko nových prváčikov máte prihlásených. Tak v tomto školskom roku ešte neprebehla pedagogická rada, takže presné čísla budeme vedieť až na budúci týždeň, ale ja dúfam, že nikoho vyhadzovať nebudeme. Nejakí žiaci nám pribudli, najmä vďaka tomu inkluzívnemu programu, ktorý tu na škole máme, ktorý teda pomaličky vzbudzuje záujem verejnosti.
No a myslím si, že vzhľadom na tie počty, ktoré tu máme a naozaj tie možnosti školy, je naša škola naozaj v dobrej kondícii. Aj na tie mimoškolské výsledky sa dá povedať, že žiaci u nás sú spokojní a dostávajú to, čo žiaci dostať z hľadiska vzdelávania majú. Treba povedať, že tento školský rok bol poznačený z hľadiska výchovno-vzdelávacieho procesu udalosťou veľmi mimoriadnou, a to bola komplexná školská inšpekcia. To je taký veľký bod v živote školy určite, kedy strašiak prídu. Strašiak pre riaditeľa. Áno, áno, je to strašiak, ale na druhej strane tak, ako to častokrát ťažko začína, ťažko prebieha, tak potom vlastne ten výsledok je vlastne veľmi milý, veľmi praktický, veľmi efektívny a veľmi dôležitý. Čiže častokrát tá školská inšpekcia vstupuje do toho procesu kontrolného ako nejaký strašiak. A vo výstupe sme dostali naozaj množstvo skvelých rád a odporúčaní, ktoré vlastne k budúcemu školskému roku sa budeme snažiť implementovať do života školy, a myslím si, že všetky tie rady, ktoré sme dostali od školskej inšpekcie, budú výrazne k prospechu toho pedagogického procesu na škole. No a teda v globále ste skončili dobre? Či práve v globále sme skončili dobre, ako samozrejme, že stále je čo zlepšovať. Samozrejme, tak ako je bežné, inšpekcia našla nedostatky, ktoré sme ale v podstate okamžite odstránili, a ostali len tie vízie a odporúčania do budúceho školského roka, ktoré teda sa budeme snažiť naozaj zodpovedne a do bodky naplniť. Aj keby sme nemuseli, ale my chceme, lebo ich naozaj považujeme za mimoriadne dobré a praktické rady. Jasné. Dobre. A teda čo školský rok budúci? Teda koľko sa chystá sem žiakov a hlavne prvákov? Budúci školský rok vyzerá takisto veľmi optimisticky. Do prvého ročníka sa nám prihlásilo 14 prváčikov. A ďalší dvaja sa prihlásili na povinnú školskú dochádzku, teda budú plniť v zahraničí, čiže celkový počet prihlásených prvákov bol 16 a jedno dievčatko, vlastne 17. bude pokračovať v plnení predprimárneho vzdelávania v materskej škôlke. Čiže to číslo je 16 a 14 žiakov prakticky nastúpi to do prvého ročníka. 14 deviatakov nám vlastne odchádza, takže ostávame na tých istých počtoch, samozrejme, ak nebudú nejaké prestupy, a máme aj avizované, teda, že nejakí žiaci v priebehu roka k nám zavítajú. Čiže no, ja ako teda za tie roky, ako sa zaujímam teda aj o túto obec a aj o túto školu, tak som bol svedkom, že vlastne takým milníkom pre túto školu bolo 100 žiakov, že teda keď dosiahnu 100 žiakov, takže budú radi a tak ďalej. Teraz cítim, že už viac žiakov by ste asi ani veľmi nechceli. Teraz sa pohybujeme niekde medzi tými 130-150 žiakmi, odkedy som tu, tak je to naozaj na tomto. Čiže ja pevne verím, že 100 žiakov nám nehrozí, aj tie vízie sú viac menej demograficky priaznivé, a stále verím to, že sa nám podarí naozaj tú školu tu v regióne etablovať ako malú školu, ktorá ale vie žiakom veľmi veľa poskytnúť, a naozaj máme prvých žiakov, ktorí k nám prichádzajú práve kvôli tomu vzdelávaciemu programu, ktorý tu na škole máme. A práve to, že je tu menej žiakov, môže pre mnohých znamenať istý strategicky výhodný prístup ich vzdelávaniu, a preto aj ich rodičia možno zvolia aj menšiu školu s kvalitným vzdelávacím programom, ktorá umožní viacej sa individuálne venovať práve žiakom, ktorí majú možno aj nejaké špeciálne vzdelávacie potreby. Tak, fajn, tak nech sa vám teda darí, nech sa vám splní, čo si želáte do budúcich rokov, a ja ďakujem za tieto informácie a pekné prázdniny. Ďakujem za rozhovor.